Úspešný vstup do sezóny je vždy dôležitý a pamätali na to aj basketbalisti z Spišskej Novej Vsi. Už po 20 sekundách premenil Dibadži Walker svoj trojkový pokus a udal tým tón celého zápasu proti Komárnu, ktorom rytieri v bielých dresoch ani raz neprehrávali. Najmä zásluhou 13 bodov tohto Američana Spišiaci vyhrali prvú štvrtinu 31-20. Jeho smeč na 21-12 bol lahôdka pre oči a signál na oddychový čas pre hostujúceho trénera Ivana Georgeviča. V ďalšom priebehu ofenzívne ladeného zápasu sa strelecky utrhol najmä Dwayne Cahill, šikovný rozohrávač, ktorý prišiel v lete na Spiš z druhej talianskej ligy, predviedol niekoľko špičkových ofenzívnych ťahov a jeho úspešná trojka z polovice druhej štvrtiny znamenala domáce vedenie o 19 bodov, 45-26. Hostia z Komárna síce potom znížili aj na rozdiel 8 bodov. Minútu pred koncom tretej štvrtiny svietilo na ukazovateli skóre 74-66, ale Fry s Cahillom dostali náskok rytierov opäť na dvojcifernú hodnotu. Celkovo sa Cahillova produkcia v zápase zastavila na 34 bodoch, 4 asistenciách a 4 ziskoch. 24-ročný Američan predviedol vôbec prvý vyše 30-bodový nástrel novej sezóny. Fanúšikovia boli úžasní, milujem to, keď máme z hľadiska takú podporu. Teším sa z toho a verím, že to takto bude aj pokračovať. Hrdinom v očiach fanúšikov sa stal kapitán rytierov Adam Anthony, ktorý necelé 2 minúty pred koncom dosiahol vytúženú stovku. Hostia v svojom závere už len znížili na konečných 87-100 z ich pohľadu. Tréner Spišiakov Theo Hoyt si váži víťazný vstup do sezóny po príprave, v ktorej jeho zverenci kráčali od prehry k prehre. Pre nás dôležité začať sezónu s výhrou. Malo by to pomôcť ku sebavedomiu týmu, že po ťažkej predsezóne, kde sme hrali v podstate všetky zápasy s supermi z vyšších, lepších líg a tie výhry nejak neprišli veľmi. A že teraz vedia a veria, že vieme s našim systémom a s tým, ako chceme hrať, že vieme aj vyhrať zápas. To je veľmi dôležité. Najlepší strelec zápasu aj celého ligového kola Cahill zhodnotil, v čom sa mužstvo zlepšilo v porovnaní so zápasom Európskeho pohára EMBL v Lotyšskej Valmiere, kde Spišiaci podľahli 69-93. Hrali sme tvrdšie a lepšie na doskoku a myslím si, že sme celkovo boli lepším tým. Ukázali sme, aké mužstvo môžeme byť. Užíval som si to. Fanúšikovia boli super. Ich podpora je nesmierne dôležitá. Prvé 2,5 štvrtiny sme hrali veľmi dobrú obranu, no koncom tretej štvrtiny sme začali byť lenivší. Čo musíme napraviť a odohrať obranu na vysokej úrovni celý zápas. Spišská Nová Ves sa opäť doma predstaví už najbližšiu sobotu, keď hostí nováčika súťaže Blue Wings Nitra.